deň, ďakujem za pozvanie. Ja teda budem hovoriť o snahe nejak implementovať koncept zotavenia na psychiatrickej klinike, teda v bežnej starej inštitúcii. Aby ste mali predstavu, toto je naša nemocnica. My sme niekde tu, na 3. poschodí. Zajtra slávime 160 rokov založenia nemocnice, takže sa vraciam. Takto. Toto je naše oddelenie, ženské oddelenie, mužské, to je psychosomatické, no to je nové, uvidíte ešte chodbu. To, s čím sa trápime, je momentálne, že zo 70 lôžok sme na 40, točíme okolo 100 hospitalizácií denne, tak teda mesačne, tak ako to bolo pri 70 lôžkach teraz. A snažíme sa prakticky pomôcť každému. Hovoríme, že sme nízkoprahové oddelenie. To, čo nás trápi, tá postava, to tak sa cítime niekedy my zdravotníci. Reforma psychiatrie na Slovensku prebieha s hlavnými 2 slovami, a to je humanizácia, čiže stále nás chce niekto humanizovať, od ministerstva cez ombudsmana, cez komisárov. Humanizácia z pohľadu ministerstva spočíva v tom, že mali by sme mať dvojlôžkové izby, mali by sa psychiatrii prerobiť, ale bez toho, aby sa zmenil počet lôžok na oddelení. Takže tým, že my máme 40, mali sme 70, u nás by to možné bolo, keď budú peniaze, ale na väčšine zariadení to možné nie je. Reforma psychiatrie u nás pôjde cez komunitnú psychiatriu a cez výstavbu asi 15 komunitných stacionárov, pretože my už sme to videli, vy ste dopredu, že CDZ-ka vyžadujú ďalšie peniaze, vyžadujú ďalší personál, kde ho zoberieme. To, čo u nás viazne, sú stacionáre a vlastne tá následná starostlivosť cez stacionáre by mohla pomôcť. Čomu sa ďalej hlavne už venujeme na oddelení, je manažment pacienta s rizikovým správaním. Do konca tohto roku my musíme odstrániť všetky sieťové postele, takže čakáme na to, čo bude, čo hovorí Pezinok, veľká nemocnica. Odkedy nemajú sieťové postele, majú o 2/3 viac pádov starších ľudí v noci z posteli a úrazov. My sa teda sťažujeme, ale ako to vidí náš pacient, ktorý prichádza buď dobrovoľne alebo nedobrovoľne, prichádza do neznámeho prostredia, naraz môže mať veľa voľného času, keď prestane myslieť na svoju rolu a povinnosti. A teraz čo s tým časom? Je to teda voľný čas, kedy mám čas na seba, je to, že sa chcem liečiť, je to skôr väzenie. Vidím, že je tam veľká heterogenita, čo sa týka pacientov ako v kontexte diagnóz, ale aj v kontinuu vyliečenia človeka. Naraz vidím to priestorové obmedzenia a možnosti. Videli ste, ako to oddelenie vyzerá. Tie oddelenia sú malé. Môžem alebo nemôžem mať pri sebe svoje osobné veci, musím sa podriadovať nejakému režimu a hlavne to, čo zažíva pacient, nám hovorí neustále meniace sa podmienky. Ako to, čo my chápeme, že jednoducho je nejaký režim, takto to treba, ale príde do toho sestrička, treba urobiť to, príde psychológ, našiel si čas a situácia sa mení. To ďalšou vecou je skutočne spolupacient na izbe, alebo spolupacient na chodbe. Tá otázka spolupacientov veľmi pekne rezonuje na tom novom oddelení psychosomatickom. Každý sa sťažoval na tie staré so spoločnými zariadeniami, že nemám súkromie, tu nám majú sami svoje zariadenia na izbe, ale keď sa zíde klientela, že sa spolu nerozprávajú, tak je tam ticho, smutno a tí ľudia sa tam nakoniec cítia zle. Takto. Takže to, čo my si uvedomujeme, že duševná porucha nie je len v podstate sú nejaké symptómy, syndrom a naša diagnóza, ale ku duševnej poruche patrí aj to, ako sú naplnené moje emočné potreby, sociálne potreby a vieme to, že ak pacient nebude mať naplnené tieto potreby, tak my mu samotnými liekami alebo aj štrukturovanou psychoterapiou nepomôžeme. Toto je len jedna z prác, ktorá ma oslovila, španielských autorov, ja to dávam do pozornosti, ale to, čo je podstatné, že vlastne to, čo pacientovi najviac na tom oddelení prechádza, je znovu, teraz je to štúdia, my sme to zažili od našich, tá psychická nepohoda, chýbajú týdenné aktivity
a chýbajú informácie. A to, čo je podstatné, je treba zamerať ten kontakt personálu na to, aby bola dostatočná komunikácia, aby sa zlepšili tie sociálne vzťahy a aktivity. To, čo sme my pochopili, čo nám môže pomôcť aj v prístupe v pacientovi, je práve ten koncept zotavenia Marka Reginsa. A nielen pri práci v pacientovi, ktorému to vysvetlíme, na čom všetkom je potrebné pracovať, ale vlastne aj pri práci s našim personálom, pretože často napríklad aj mladých lekárov alebo ľudí, ktorí majú psychoterapeutické zázemie, pre tých je to jednoduché, pacient prišiel s diagnózou, sústredím sa na symptómy a to je všetko. Ale keď aj strednému personálu vysvetlíme, že to nie je len o tej chorobe, ale aj o naplňaní tých ostatných potrieb cez koncept, tak sa prijímajú určité očakávania od vedenia alebo od pár zapálených ľudí lepšie. Ako sa teda snažíme o ten koncept zotavenia, ako ho naplňať, hlavne teda cez nefarmakologické intervencie. Možno sa vám to môže zdať také jednoduché, že terapeutické vychádzky, ale od covidu boli vychádzky zrušené a nepovolené a bolo treba ako veľký boj s vedením nemocnice, ako to pomenujeme, aby ten pacient z toho oddelenia mohol ísť von a napríklad aj vtedy, keď na oddelenie karanténa. Aj teraz mi priebežne už COVID ide, máme na časti oddelenie karanténu, ale na terapeutickú vychádzku môže ísť pacient buď s dobrovoľníkom alebo s príbuznými. Čo máme asi ako jediné oddelenie na Slovensku, vďaka našej pani docentke Izákovej, alebo hlavne vďaka jej sile, presadiť to, že všetci pacienti môžu mať pri sebe mobily. Teda každý, kto ho udrží a je schopný sa o postarať, aj na akutných oddeleniach. Máme nabíjacie stanice, nemajú nabíjačky, takže o toto sa snažíme, aj ten kontakt s blízkymi a ľudskosť. Čo sa nám darí, budem hovoriť k tomu bližšie, chodia červené nosy, peer konzultanti. Máme veľkú pomoc dobrovoľníkov, robíme priebežný nábor väčšinou študentov z psychológie alebo sociálnej práce, pomáhajú s tými vychádzkami a presne s takým tým ľudským kontaktom a máme kanisterapiu. A toto sú tie bežné aktivity, o ktoré sa na oddelení snažíme. Ešte zdôrazním to, že vlastne tým, že my tam sme sa pokúsili, lebo máme tam tie červenonosy a všetku tú ľavú stranu, sú to veci, ktoré idú nad rámec bežnej zdravotnej starostlivosti, takže máme s tým viac roboty, viac zapojenia, treba viac kontroly, ale stojí nám to za to. Skúsenosť s červenými nosmi, my sme boli rovnako pre nich veľká skúsenosť ako psychiatria. Zo začiatku sa báli sami na akutné oddelenia, že si preferovali len to psychosomatické, že tam sa cítia bezpečnejšie. Ale postupne tá skúsenosť sa posunula do tej roviny, že lepšie príjmajú pacienti na akutných oddeleniach, tú ich hravosť, tú zmenu situácie, na psychosomatickú nesvičnú poruchy osobnosti alebo tí depresívni. Tí to brali z začiatku dosť negatívne, že ešte aj vy si tu zo mňa robíte srandu alebo blázna, takže tam skutočne aj tie nosy, červené nosy trošku zmenili prístup a je to naozaj o takom ľudskom kontakte, podpore a funguje to. Takže. Peer konzultant, už nemám obrázok, mali sme peer konzultantku cez Ligu pre duševné zdravie, ktorá ich platila, ktorá na to mala grant, teraz tie granty skončili, takže nemáme, ideme hľadať peer konzultanta na dobrovoľníckej báze, lebo nemocnica nezaplatí. Môžeme povedať, peer konzultant bola veľká pomoc pre pacientky na ženskom oddelení, hlavne pacientky s depresívnou a bipolárnou poruchou, sama Pírka mala bipolárku. Ako tam sme videli exponenciálny progres v pochopení ochorenia, v nastavenia sa v ďalšom živote vlastne na tej ceste k zotaveniu. Takže tá nám chýbať veľmi bude. Toto je naša skúsenosť, teda máme kanisterapiu. Znovu máme skúsenosť, bol to veľký boj s nemocnicou vybaviť, že pes môže do nemocnice. Cez vrátnicu musí pes prejsť s tým šátkom, inak ho nepustí vrátnik. Takto. Áno.
má jeho fotku na vrátnici, aby sa vedelo, že tento pes je. Je to tak? Áno. Je to Bono. Inak máme takú skúsenosť, že znovu, mali sme predtým tiež pani s psom, ktorý bol akože terapeutický, ale tá pani nemala výcvik žiadny psychoterapeutický, takže pes nám chodil, boli sme radi, že ho máme, ale pobiehal medzi pacientami, ktorí ho krmili. Tentokrát už je psychologička, je to naša psychologička s psom, ktorý absolvoval kurz. A ten pes naozaj otvára duše aj nespolupracujúcich pacientov a môžeme povedať aj takých tých otrlých, ktorí nič nechcú, ale pri tom psovi sa otvoria a cez to, že verbalizujeme, aké má potreby pes, tak naraz začneme hovoriť o svojich potrebách, ako pracujú so svojím stresom, že naozaj tú kanisterapiu, tá kanisterapia je veľmi pomáhajúca. Kanisterapiu ich máme raz do týždňa po obede, keď je najviac voľného času, tie červené nosy chodia 2-krát v týždni. Takže toto sú také tie aktivity, ktoré máme pomimo a snažíme sa. A ja teraz, keď ešte čas poviem k arteterapii, vlastne to je jedna z tých pravidelných aktivít, ale našli sme, že vlastne cez tú arteterapiu môžeme veľmi pekne pracovať na zotavenie a presne, že tá arteterapia ponúka to, že ten človek musí výjsť, musí prekonať nejaké svoje zábrany, musí si niečo vyskúšať, je pri tom pohyb, takže môžeme povedať, že danú chvíľku už má skúsenosť, čo sa zvládne alebo čo nie. Znovu využívame tú neverbálnu prácu s emóciami, otvorenie sa tým bolestivým témam. Rovnako je to také zapojenie do tej sociálnej práce, vzájomnej podpory, tam vznikajú rôzne aliancie, my kresliť vieme, my nevieme. Takže jednu z tých ciest vidíme ako arteterapiu. Tá arteterapia a zotavenie sa nám osvedčuje z toho dôvodu, že my sme tam mali skupiny, ako sme malé oddelenie, my môžeme mať pacientov čisto pre depresívnu skupinu a pre závislosti, ale všetkých tých ostatných, keď chceme aktivizovať, tak im ponúkame arte, muziko a tieto oblasti. A práve ten koncept zotavenia spája ľudí s rôznymi diagnózami, pretože tie skupiny sú heterogénne, znovu od schizofrénnych pacientov až po závislosti alebo poruchy osobnosti. Sú tam pacienti v rôznom štádiu poruchy a vlastne ten koncept zotavenia alebo tej práce na sebe je taká tá spoločná spájajúca téma, ako vychádzame z konceptu zotavenia a z princípov pani profesorky Šickovej, ktorá je terapeutka. Toto sú tie niektoré témy, neviem, či mám čas. Ona má kufor, ona má techniku, pani profesorka má techniku kufor, čo si zbalím do kufra, keď je nejaká nehoda a utekám. My sme to trošku adaptovali, čo si balím do kufra, keď sa balím na oddelenie. A k tomu ešte prichádza ďalšia intervencia, čo sme si dali a čo by som si do toho kufra zabalil, keby som mal čarovný prútik. Lebo predsa aj sme inštitúcia, tí ľudia aj samotní si nedovolia niekedy niečo chcieť, pretože vedia, že v nemocnici to nie je možné. Takže ten čarovný prútik pomáha. A u nás si trošku robíme ako, nie že kvantitatívny výskum, alebo len takto sledujeme. A to, čo si pacienti na oddelenie nesú, je najčastejšie ten mobil. A tak sa nám potvrdilo vlastne to, že keď ten mobil majú, že vlastne ideme dobrou cestou. A čo by najviac im chýbajú presne rodina, kamaráti, vychádzky, zvieratko. A my tam ešte pracujeme ďalej s tým, že a tam je pekná kohézia, podpora skupiny, že ako by si mohol túto potrebu naplniť, aj keď si v nemocnici. Zavolať kamarátom, požičame ti, niekto nemá mobil, požičam ti mobil, kedy môžeš ísť na tú vychádzku. Takže jedna z tých techník robíme kufor, koláč môjho života, to asi poznáte, čiže nakreslím koláča, nakreslím alebo ten kruh a do tie oblasti, čo sa týka čo do môjho života patrí. Môžem povedať, že toto sú skupiny asi najživšie a tu nás sa rozhovorí každý, aj nechcem povedať pacient so schizofréniou, s negatívnou symptomatikou, tak má čo povedať a nakreslí, toto je rodina, takýto mám koníček a toto sú skutočne veľmi vzácne a pekné stretnutia. Toto je technika znovu od profesorky Šickovej, ale znovu začíname v kontextu, čo je zotavenie pre mňa, ako na tej ceste idem,
a do toho zadáme tú intervenciu cesta svetlo človek hlas a necháme pacienta kresliť. Ako vidíte, my väčšinou využívame ceruzky, to z toho dôvodu vidíte oddelenie, tie veci musia byť praktické, zbaliteľné, ľahko použiteľné, takže žiadna koláž, malovanie nie je. A na týchto obrázkoch napríklad pekne vidíme tú heterogenicitu tých pacientov. Tam hore s tou loďou to bol pacient so závislosťou, ktorý bol posledný deň hospitalizácie a ako som povedal, loď pláva, tá loď je silná, vlny je to, čo ma v tom živote čaká, mám tú kapacitu, ako to zvládnuť. Ten Kristus de Janeiro, to je cesta. To není, že to viem, že je cesta, to nikdy nedosiahnem. Ale sám povie, asi by som niečo iné kreslil, keby som tu bol na začiatku. To pod tým pacientka s hraničnou poruchou asi druhý deň. A toto je ten pekný príklad pacientky s depresívnou poruchou, že viem, kde som teraz v nemocnici a viem, čo ma ešte čaká a čo ma sprevádza pri tej ceste k zotaveniu. A takou poslednou je transformácia čierneho stromu, teda jeden z toho príkladom. Tu už potrebujeme pacientov, potrebujeme mať zručnejších, toto je z denného stacionára, čiže znovu bavíme sa o zotavení, chorobe, o najväčšom trápení v tej chorobe, ako si s tým trápením môžem pomôcť, takže najprv sa kreslí, mal by sa kresliť tušom, čo my si nedovolíme, takže ideme fixkou alebo tým atramentovým perom. Kreslí sa čierny strom ako trápenie, choroba, zlý zážitok, ktorý sa potom transformuje, rozstriha a mení sa ten obraz a transformuje sa na v podstate niečo pozitívnejšie, teda znovu posilujeme pacienta, ako riešiť problém, prebrať zodpovednosť a nájsť nejakú cestu. Ten prvý, ten vľavo, čo je hore, to je potom mrak odlúčenia od detí, pacientka s depresívnou poruchou, zlý manželský vzťah. Manžel zobral deti a vlastne nedovolí tie deti vidieť, takže to je mrak odlúčenia od detí. Pri transformácii už cez ten mrak vidím konáre, som bližšie k tým deťom, je to riešiteľné. To je pacientka s bipolárnou, ale kreslila panický atak. A pri transformácii stále bola úzkostná, tak dokreslovala kvety na podporu, aby panika prešla. A toto je, myslím, že veľmi pekný príklad pacientky s depresívnou poruchou, kedy v depresii už bola v danú chvíľku v stabilizovanom stave, smutný život, holý život, plitké korene. Také bolo preciťovanie v depresii a už pri stabilizácii stavu už vidí radosť, vyrastajú nové korenia, ktoré sú silné a vyrastajú vetvy, nové vetvy ako vzťahy. Takže toto je už taká konkrétna práca na zotavení na našom oddelení. A ja týmto ďakujem za pozornosť a toto som sa hrala. A to je zotavenie cez umelú inteligenciu z počítača.